Krásny deň prajem všetkým hádzanárskym priaznivcom a fanúšikom. Zdraví vás Peťa Azaci. Za mojím ďalším hosťom v pravidelnom podcaste Slovenského zväzu hádzanej bude tréner Šale a nový asistent nového reprezentačného kormidelníka žien Jorgeho Dueñasa Peter Pčola. Peťo, ahoj, vítaj. Ahoj Peťa, ahoj, zdravím všetkých. Ja som už teba mala v hľadačiku dávno, len teraz sme sa venovali mužom, boli majstrovstvá Európy a už som sa nevedela dočkať, kedy sa zase vrátim aj k ženám, lebo však molka beží. No a tú novinku, že ty budeš asistentom reprezentačného trénera, som sa dozvedela len naozaj v uplynulých dňoch. Ako sa táto tvoja nová úloha a spolupráca s trénerom Dueñasom zrodila a čo to pre teba znamená, keďže zároveň si aj klubovým trénerom Šale? Viac menej takisto som sa to dozvedel len v uplynulých dňoch. V podstate, keď bola flačková beseda, ja som ju aj nevidel, ani som nevedel, kto je tréner, ešte tuším piatok ráno. A okolo obeda som mal telefonát. Nie som v Bratislave, či sa môžeme zastaviť na zväze. Viac menej som si myslel, že pôjde o ľadom mládeže, o ďalšej mojej spolupráci, ako bude pokračovať. Tam mi ponúkli túto úlohu, alebo respektíve rolu asistenta trénera. Mojou prvou podmienkou samozrejme bolo, aby som mohol naďalej zotrvať Šali. Myslím, že tu mám rozrobenú robotu, z ktorej nechcem utekať. To je prvá vec. A druhá vec, tam išlo viac menej o to, že povedal som trénerovi svoj pohľad na hádzanú, svoju predstavu, nešlo to a spýtal som sa, čo to obnáša. Viac menej sme sa zhodli v tom všetkom, tak som na to prikyval. Čiže ani ty si nevedel, lebo bolo to veľmi tajné, nikto sme nevedeli vlastne, kto to bude. Nie, nevedel som naozaj vôbec. Momentálne mám dosť práce v Šali, nejak som to ani nesledoval, nevedel som. Čiže to bolo aj také viac menej prekvapenie pre teba. Áno. Ty vedieš aj reprezentačný slovenský výber kadetiek. Budeš to všetko stíhať, alebo ťa na tomto poste niekto vystrieda? Či ešte ste o tom nehovorili? Samozrejme, hneď sme o tom hovorili, musí tam prísť zmena. Nie je šanca byť v toľkých funkciách. To bola prvá vec, ktorú som otvoril. Prvá bola Šala, a druhá bola to, že pri mládeži viac menej bude musieť skončiť, lebo stíhať sa to nedá. A nedá sa to stíhať hlavne z jedného dôvodu, že väčšina tých reprezentačných zrazov sú v rovnakom termíne. Tie asociačné termíny sú totožné pre mládež aj pre ženy. Tréner Dueñas je kapacita v hádzanárskom svete. Na tlačovke sa vyjadril, že chce úzko spolupracovať práve s trénermi mládežníckych výberov. Už ste sa predbežne aj rozprávali, ako by táto spolupráca mala vyzerať. Kto všetko v nej bude musieť byť zainteresovaný, aby to prinieslo ovocie? Úprimne, konkrétne nie. Teraz dá sa povedať, že čaká nás budúci týždeň jeden krátky zraz, kde viac menej sa spoznáme aj my medzi sebou, tréneri, načrtneme nejakú spoluprácu, ako by to malo fungovať a čo sa týka mládeže, určite mi záleží na tom, aby to fungovalo ďalej. Som pri mládeži, dá sa povedať, od generácie dievčat 98-99 som sa motal v rôznych funkciách, čiže myslím si, že to bolo aj logickým vyústením toho, že ďalej pokračujem na zväze a že tá prepojenie s mládežou, myslím si, že fungovať bude. O konkrétnych menách a akým štýlom by to malo byť, sme sa začali rozprávať. Ešte na to ani nebol čas, veď je to veľmi, veľmi čerstvé. Práca s mládežou je takou tvojou klasikou, to si aj spomínal, aj čo sa týka RCH, aj na tej klubovej úrovni ty vlastne pracuješ s množstvom mladých hráčok. V čom je takáto práca špecifická? Na čo si musí tréner mládeže dávať najväčší pozor? Hovorí sa, že niekedy stačí jedno blbé slovo alebo poznámka v nejakom tomto chulostivom veku a niečo sa môže pokaziť? Neviem na to odpovedať pri mne. Ja musím povedať, že práca s mládežou ma baví. V prvom rade myslím si, že človeka to musí baviť. Nemôže tam prísť niekto, kto to nechce robiť. Ja si myslím osobne, veľa ľudí povie, že som určite úplne iný typ trénera, aký sú skrz toho, hlavne, že ja tie dievčatá, teraz keď sa bavíme o tých dievčatách, ktoré trénujeme, ich mám rád. My sme, dá sa povedať, kamaráti. Veľa ľudí mi to vyčíta, ale ja som tvrdohlavý barán a stále si poviem, že ide to aj po dobrom. A vždycky, keď mám nejakú hráčku alebo nejakom sa bavím, väčšina ľudí prvé povedia, čo kto nevie. Ja sa snažím nájsť každej hráčke to, čo vie a to zlepšovať a to, čo nevie, naučiť. To je celé. Že práca s mladými dievčatmi je v tomto iná. Tam viac menej taktika ešte ide bokom a viac sa venujeme tým individuálnym činnostiam. No áno, ty môžeš vlastne takéto mladé hráčky výrazne ovplyvniť, keďže ešte sú také tvárne v tom mladom veku. S akými najčastejšími zlozvykmi alebo nedostatkami sa stretávaš po príchode mladých hráčok z dorastu do žien, hej? Čo konkrétne je takou achilovou pätou mladých slovenských hádzanárok? Ja by som to povedal tak, že väčšinou sa hrajú ako stroj. Z môjho pohľadu poviem, že učím vás rehádzanú, neučím vás nejakú konkrétnu kombináciu. Dá sa povedať, ale učím vás reagovať, alebo snažím sa naučiť dievčatá reagovať na danú situáciu v hre. Nie je jasné, že aj tie dievčatá mladé, ktoré mám momentálne v Šali, ich sen nie je hrať za Šalu. Oni chcú ísť niekde do sveta. Snažím sa ich naučiť tak, že aby sa uchytili
hocike v budúcnosti. Alebo keď dostanete hotové dievčatá, dal by som povedal, že dospelé, tak už je to o taktike, už je to viac o šachu skôr. Keď sa bavíme o mládeži, tak ich najprv som naučí hrať hádzanú. Môj pohľad na hádzanú, ja nehovorím, že je správny. Každý má určitý pohľad, ja si myslím, že je, ale podám svoj pohľad na hádzanú a hoci ktoré dievčatá, či sa týka reprezentácie, alebo keď som bol tréner brankárok, alebo takto, nikdy nepovedal, že niektorý tréner hovorí niečo zle. Ja mám svoj pohľad, tréner iný má svoj pohľad a je teraz už na hráčka, aby si vybrala, čo je pre ňu to najlepšie. Aká dôležitá z tohto pohľadu je tá jednotná metodika, ktorá bola v podstate highlightom RCH-čiek. Ústrednou myšlienkou bolo práve zjednotiť tie základy, vštepované hráčkam a hráčom, aby sa neskôr na tých reprezentačných zrazoch dokázali ľahšie orientovať a tréneri už nemuseli venovať toľko času veciam, ktoré by mali už ovládať s klubov. Úprimne dôležitá je, ale ťažko je na to reagovať, lebo bohužiaľ sme v dobe, akej sme, covidovej a nie každý mal možnosť tu trénovať. Čiže tak či tak, keď sme prišli na ten reprezentačný tréning, tie rozdiely medzi hráčkami boli obrovské. Skrz toho, že niektoré hráčky tie možnosti mali, niektoré nemali, čiže tie rozdiely boli naozaj veľké. Určite je výhoda to, že aspoň mám pocit, že väčšina trénerov sa snažíme naučiť to isté, rozprávame o tom istom, čo je veľké plus, nemajú z toho chal v hlave, ale tie rozdiely boli badateľné. Čiže COVID ty vnímaš ako hlavnú príčinu, hej, v tých rozdieloch? Momentálne, áno. Momentálne. Aká dôležitá je členská základňa a ako to vyzerá teraz po tých covidových 2 rokoch? Máš už nejaké čísla? Lebo dobre, ty už pracuješ teda so ženami, ale viacerí mládežnícki tréneri avizovali a nie teda iba prihádzané, že veľa detí aj skončilo, že ich to prestalo baviť takto nepravidelne bez tých súťažných zápasov. Vlastne to trvalo 2 roky. Čísla nemám. Keď sa bavíme tu konkrétne, ja sledujem teraz, ako si povedala, som v Šali. Vidíme to aj my sami, že tej mládeže niektoré dievčatá nám skončili, ale snažíme sa to nejak udržať. Konkrétne čísla nemám. Určite vieme, že to ovplyvnilo a vždy niečo ovplyvňuje dnešnú mládež a situácia nie je ľahká nielen v hádzanej, ale v športe všeobecne. Stretávaš sa aj s takým niečím, že rodičia tlačia deti do športu, lebo Šala má v tomto aj výhodu, že tam tá hádzana má obrovské zázemie a že teda tými deťmi vy až taký možno problém nemáte ako vo veľkom meste, kde si môžu vyberať, ale tí rodičia tým, že financujú ten mládežnícky šport viac menej, tak potom už často aj zasahujú. Nemyslím len do štruktúr klubu, že si urobí si nejakú atestáciu, aby mohol tam sedieť pri stolíku alebo niečo proste robiť, ale že teda už aj tak zasahujú do chodu tých tréningov a toho klubu. V tomto som, dá sa povedať, špecificky. Takže absolútne sa snažím obmedziť kontakt so všetkými rodičmi. Väčšina ľudí, čo ma nepozná, keď ma stretne len takto, ale si myslí, že som namyslený, že ledva pozdravím alebo čo, ale skôr je to z toho, že dám dole hlavu a idem si von, aby som nebol ovplyvnený iným názorom. Niekedy to je viac na škodu pre tie deti, niekedy rodičia sú aktívni, niekedy im to pomôže. Snažím sa byť s tým nestranný a snažím sa obmedziť akýkoľvek kontakt s rodičmi. Dokonca mám asistentku trénera u seba v Šali, Aďu Šalatovú, ale reč o kadetkách a o jej dcere nebola nikdy medzi nami. Ale to je super. Snažím sa byť, má to aj plusy aj minusy, ja nehovorím ako vždy, že je to dobré, ale počul som názory na to, že som, ako som povedal, namyslený, že sa nebavím alebo neviem pozdraviť, ale nie je to o tom, že nechcem sa o tom rozprávať. Mimoriadne dôležitá v tomto období, myslím v takomto mládežníckom, je aj tá medzinárodná konfrontácia, kde majú teda mládežnícke výbery možnosť porovnávať sa so svetom alebo teda s Európou. V tomto smere sme sa oproti minulosti veľmi posunuli, urobil sa veľký krok dopredu, aspoň takú mám spätnú väzbu od mládežníckych trénerov, ktorí sú bývalí hráči. Čiže oni to dokážu porovnať? Áno, s tým súhlasím. Čo sa týka aj celkovo podmienok pre mládež, urobili sme obrovský krok pred. Čo sa týka reprezentačných zrazov. Viac menej zväz sa nám vždy snažil vyhovieť vo všetko. Určite tam neboli tie nároky nejaké prehnané, ale sám som si prešiel všetkými mládežníckymi reprezentáciami ako hráč a to ani sa nemôže snívať o tom, čo majú teraz tie dievčatá a chlapci a čo sme mali my. Oni si to asi sami neuvedomujú, lebo nemajú to s čím porovnávať, ako sme to mali možnosť porovnávať my, ale celkovo takým fenoménom súčasnosti, čo sa dá možno tiež pripísať na margo tej oveľa menšej členskej základni ako v minulosti, bolo nás teda oveľa viac kedysi na tú hádzanú, je nevyhnutnosť postaviť do tých ostrých zápasov aj veľmi mladé hráčky alebo teda hráčov, ktorí potom ako keby preskočili takú nejakú hierarchiu, také nejaké obdobie, že si musím niečo zaslúžiť, vybojovať, že sa svet skrátka, že svet na mňa nečaká, ale musím na sebe pracovať a makať. Ako to vnímaš ty? Ako je nastavená tá súčasná generácia 18-ročných hráčok? Vrátim sa k začiatku. Tak ako si povedala, oni si to neuvedomujú. To je prvá vec. Druhá vec, ja už som to raz niekde spomínal, že keď my sme boli mladá generácia, naši rodičia hovorili o nás, že my už nevieme, čo bolo. My hovoríme o tejto generácii, ono to príde zase ďalej a ďalej. Stále to budeme tvrdiť.
Ale čo si myslím ja, čo je najväčší problém je, že nevedia prekonať prvé prekažky. Dá sa povedať, že všetko dostanú pod nos zadarmo. Niektoré, či dievčatá, alebo chlapci, alebo dnešná mládež. A ako náhle príde prvý problém, prvá prekážka, vedia to prekonať a radšej to zabalia. Ja neviem, poviem príklad, trénovali sme v lete, dali sme si cieľ udržať sa v kadeckej A kategórii. Nepodarilo sa nám a dosť veľa dievčat potom nepokračovalo v tom tréningu tak, ako sme trénovali pred šampionátom, lebo proste nevedeli to prekusnúť, že mali nejaký cieľ, ten nevyšiel a už to nevideli zmysel. Ja som to tvrdil aj pred šampionátom, nie je zmysel hlavne u mládeži dosahovať nejaké výsledky. Zmysel je to, aby sme sa zlepšovali, aby sme chovali dievčatá pre A kategóriu. Nebavím sa ani takto o vyslovene o reprezentácii, to hovorím aj na klubovej úrovni. Ako náhle príde nejaká menšia prekážka alebo zaváhanie, alebo často sa aj stáva to, keď už spomínala to rodičov, že tie deti nenaplnia sny svojich rodičov, tak tie deti to zabavia. Niekedy je to na škodu, si myslím. To je môj názor. No, vidím to aj v iných športoch, vidím to, tiež mám deti, takže áno, môže byť, že je to v tomto smere iná generácia, ale možno, že naozaj najväčšia chyba je v nás, v rodičoch, že teda mali by sme tie deti nechať aj troška viacej žiť, aby si aj oni sami uvedomili, čo vlastne chcú, čo sú naše sny a čo sú ich vlastné. Ja sa nebavíme o deťoch všeobecne, o nás aj o dospelých. Ono nie je niekedy na škodu padnúť doslova na hubu, aby sa človek potom stál, otriasol a išiel ďalej. To je pravda. Ty si spomínal, že tvojou asistentkou je bývalá vynikajúca hráčka Aďa Šalatová za Slobodná Kostková. Aká je spolupráca bývalého brankára s bývalou spojkou, kanonierkou? Vy máte nejak rozdelené úlohy, že Aďa útok, ty obranu a brankárky, alebo ako to máte podelené? Tak to nie. Týmto štýlom nie. Skôr sme dobrí a zlí policajová, je vždy tá dobrá. Non-stop pozitívne naladená, vždy má dobrú náladu, vždy non-stop, takže to je veľké plus. Ja často som zamyslený hlavu úplne niekde inde. Čiže to teraz nebavíme sa len o Ade, napríklad aj pri kadeckej reprezentácii, keď som bol s Peťom Olšavským alebo s Majou Strakou, tak to bolo podobné. Rád sa obklopujem pozitívnymi ľuďmi, tej negativity máme dosť a títo ľudia sú v tomto smere boli úžasní. Ja sa takto verejne priznávam, že som veľkou fanúšičkou šalianskej obrany pod tvojim vedením. Ubrániť v takomto tempe väčšinou celý zápas, tú vysunutú a veľmi vysunutú, to musí byť náročné aj na kondičku. V lete sme sa stretli na zväze, spomínal si, že ti odišlo 8 hráčok z kádra, že teda začínate od znova. Ako dlho trvá, kým sa nové hráčky zžijú s takýmto druhom obrany, lebo treba tam rýchlejšie presúvať, preberať? To je otázka na hráčky. Bol úžasný pohľad, keby som to odfotil, keď som im prvýkrát povedal niečo o tej obrane, o pravidlách a tak ďalej. A nebajme sa teraz len o vysunutej, ale aj o 0,6 štýlu, ako hráme šali. Ako trvá to dlho. Ale viac menej to je o tom, že snažil som sa a podarilo sa mi šali presvedčiť tie hráčky, že je to správne, že ich to baví. Nemôže to byť len tak, že ja prídem, chcem hrať tú obranu a oni s tým nie sú stotožnené. Moje hráčky v šali sú s tým stotožnené, čo je veľké plus. Sú obrnené tým, že často im vysvetľujem, že keď v takejto otvorenej obrane robíme chybu, tak to často vidí aj taký like, ktorý tej hádzanej doslova prd rozumie, ale vidí to. A tie chyby takisto sú aj pri zasunutej obrane, len nie každý to vidí. My, tréneri, áno, nie. Druhá vec, ako som povedal, pri mládežnických kategórií som dosť dlho. A my nemáme somatotypy dievčat, typu ako je príklad Mary Rebičová, že sme postavili obranu 0,6 pasívnu a stali na 6. Nebudeme to vedieť poskladať v budúcnosti. Čiže čím skôr začneme brániť ofenzívne, tým lepšie pre nás aj pre slovenskú hádzanú. No, v každom prípade je to veľmi atraktívne, aj veľa lôb sa tak dá získať. Vyzerá to výborne, ako naozaj sa teším na vaše zápasy, musím takto priznať. Keď už sme teda ale pri tom zo zostavy ti vypadla nedávno skúsená Nikola Racková, mala výbornú fazónu, mne sa ona veľmi páči. Zranila sa koleno, myslím, ako je na tom? Ako dlho s ňou nebudeš môcť počítať? Má roztrhnutý krížny väz, čiže je to na dlho. Túto sezónu určite nie. Budeme radi, keď stihne začiatok nasledujúcej sezóny. No, to je správa, čo som nechcela ako počuť. To som si prijala, aby to tak nebolo, ale vyzeralo to veľmi zle. Samozrejme, hádzana nie je o tej jednej hráčke, ale mám pocit, že od toho zápasu proti Dunajskej Strede, ktorý bol mimochodom jeden z najkrajších, aký som v Molke vôbec videla, to bol nádherný zápas, tam nechybalo vôbec nič, sa tak teraz troška trápite. Teraz naposledy nečakaná prehra s Choržuvom, ktorý otočil zápas doslova v posledných minútach. Čo sa tam stalo? Čo sa udialo? A tak viac menej to bolo podobné s Olomoucom. Ja som povedal hneď po tréningu Niky Rackovej, áno, patrí to k športu, nikdy sa na zranené hráčky nevyhováram.
lebo každý má nejaké problémy. A Nika je osobnosť z môjho pohľadu Šale taká, aká tu nebola ani nikdy už nebude po nej. To je prvá vec. Druhá vec, momentálne ostali sme na 6 spojkách a 3 z toho sú dorasteneckom veku. Tie hráčky na jednej strane majú šťastie, že môžu hrať za Molku, ale na druhej strane ešte v Molke nemajú čo hľadať. To povieme úprimne. Čiže také zápasy nás čakajú stále. Budeme hrať možno pekne, možno vyrovnané, ale v tých záveroch bohužiaľ potrebujú nás zbierať skúsenosť. Nika bola naša najskúsenejšia spojka. V podstate ostala jediná. A keď sa vrátim späť k minulej hádzanej, vždycky na konci zápasu vždy vo vyrovnaných boli na ihrisku Natália Nembetová, Nika Rácková a Zuzana Trepačová a všetky 3 hráčky zrazu to nie sú. A teraz v tých vyrovnaných na zápasoch sú na ihrisku hráčky, ktoré doteraz takú situáciu možno nezažili. Neostáva mi byť nič iné, len trpezlivý a možno musím viacej aj ja rozmýšľať, ako to na konci poskladať, ako to povedať, aby sme tie závery zápasov zvládali lepšie. Na tej aj v obrane chýba. Mne sa ona práve tým páčila Nemetová, že ona okrem toho, že je šúterka typická, tak ona sa v obrane nejak neflakala, neoddychovala, že ona tam vlastne bránila Zadáka. No je to určite veľká strata, ale zase či Nina Ušiaková, Olivia Štípová, tak to sú také spojky, z ktorých raz... Nech ti skočím do reči, ešte raz opakujem. Ja nehovorím to, že by som zavíral, že tie hráčky nám chýbajú. Sú tu iné hráčky, ja si myslím, že káder máme kvalitný. Oli Štípová v obrane odrobí takú istú robotu, Nina Ušiaková tiež odrobí tú istú robotu. Len proste sa dostali do situácie, ktoré doteraz neboli, čiže potrebujú takých pár zápasov znova odohrať, uťukať sa. Je to smola skrz toho dôvodu, že my sme mali zlú jeseň. A som myslel, že tým sme si prešli všetkým, rozbehli sme sa výborne, lebo tie zápasy prvé 2 boli nielen, že sme výrazne vyhrali, ale aj hrali veľa lepšie ako predtým. Teraz prišlo to zranenie, ktoré hovorím, že nás určite nepoloží na kolena, nás trošku pribrzdí, ale my sa rozbehneme znova, to verím. To budem držať určite palce. Tiež som mala pocit, že od toho zranenia sa to tak nejako, ale to je len také zakolísanie a presne ak hovoríš, inak si to úplne presne opísali. Ja som mal tiež taký pocit, že horšia jesenia, že už to máte za sebou a toto bola fakt strašná smola, ale tak verím, že to teraz ešte celkovo sa to vyrovnalo. Ja mám pocit, že tú zimnú prestávku využili viaceré týmy vrátane našej Stupavy na poriadnu prípravu, lebo tie baby hrajú inak. Aj tie české týmy, tie, ktoré boli vlastne na spodku tabulky, mám pocit, že sú nejaké zlepšené, alebo čo? Po tej zime. Ako tie české týmy sú dobré, sú tam družstva, ktoré hrajú viac rokov pokope. Tam došlo v tých pohyboch minimálne v kádre. Myslím si, že v žiadnom družstve nedošlo v takom pohybe ako u nás. Myslím si to. Možno Slavii ešte. Možno tam. Šala je vlastne jednou zo slovenských hádzanárskych bašt. To je roky rokúce, to platí. Je to cítiť aj na tej podpore mesta a jeho obyvateľov. Nemyslím teraz ako finančnej, ale tej fanúšikovskej. Znova sa mi ťažko odpovedať na túto otázku, lebo ja som prišiel, to čo bolo niekedy v Šali som nezažil a prišiel som v dobe covidovej, keď tých fanúšikov bolo minimálne. Plus prišiel som, dá sa povedať, v špeciálnej dobe, keď doteraz bolo vždycky na hazanárske mapele Michalovce a Šala. Teraz už Šala nie je tak finančne silné družstvo a vstúpila do toho Dunajská Streda, ktorá je určite niekde inde ako sme my, takže ťažko sa mi to porovnáva, čo bolo predtým, čo je teraz. Hej, ono ten COVID to tam celkovo tak prerušil tie vzťahy, ale myslím, že celkovo v Šali to je cítiť, že keď tam človek príde, tak minimálne jedného človeka tam stretne na ulici, hej, ktorý sa mu prihovorí, že čo s hádzanou a ako. Oni tým tam žijú. Hádzanou tu žijú. Len je otázka, že či ľudia si teraz navykli na to, že Šala je iný klub a tak ako som povedal v tom smere, že predtým bolo Michalovce Šala, zrazu do toho prišla Dunajská Streda a Šala hrá zrazu s mladými hráčkami. Ja som stotožnený s tou filozofiou, som povedal, že radšej buď to budeme mať profesionálne hráčky všetky, alebo ani jedno. Zvolili sme si nejaký smer, za ktorým ideme. Som rád, že funkcionári sú trpezliví a ja pevne verím, že to priniesie svoje ovocie, že sa vráti Šala tam, kde patrí. To chce čas. Majú to podľa teba menšie mesta možno v tomto smere jednoduchšie? Vidíme to aj u mužov, že asi áno, že je tam menší ten rozptyl detí na iné športy. Určite. To majú jednoduchšie skrz toho, aj keď je menej športov, je to jednoduchšie. Ja som zažil aj to, čo bolo v Bratislave. Všetci tvrdia to, že nechápu ako to, že v Bratislave nie je top hádzaná, ale je to tam veľmi ťažké. Mať milión športov plus milión nových moderných športov, o ktorých som ani netušili. Čiže naozaj v tých malých mestách, kde ten šport má tradíciu a Šali, dá sa povedať, je házaná, je tu futbal, tak určite je to jednoduchšie. Ty si vlastne bývalý brankár. Keď si prevzal Šalu ako tréner, tak ešte sezónu predtým si bol v podstate aktívny. Chytal si VŠKP, Nových Zámkov, Považskej, skrátka v extraligových tímoch. Popri tom si už ako trénoval mládež. Aký to bol prechod? Čo si ty napríklad ako tréner uvedomil, čo si predtým ako hráč nevnímal? Dobrá otázka. Prechod to nebol ťažký, ako
prechod to bol, dá sa povedať, prirodzený. Tých ponúk na trénovanie už som mal predtým viacej. Vždycky som to odmietal, kým som aktívne chytal. Potom prišiel, ako hovorím, ten COVID, sezóna bola prerušená. Ja som dostal ponuku trénerskú, nedostal som hráčku, tak som prešiel prirodzene k trénovaniu. Predtým som už pôsobil pri dievčenských aj mužských kategóriách. Viac ma baví paradoxne robota s dievčatami, ktorých väčšina ľudí nechápe, že prečo. Ja to viem aj rýchlo vysvetliť, že keď trénuje človek baví, tak má tú spätnú väzbu hneď. Tam vidíš, keď nie je človek blb, obrazne povedané, s prepáčením, či sa tak môžem vyjadriť, tak vidíš, či ich to baví alebo nebaví. Chlapi niekedy to robia jak stroje a ty nemáš tu ako tréner tú spätnú väzbu, že či to bolo fajn, nebolo to fajn, či im to niečo dalo. Dievča to človek vidí. A je to len v tom, že ty to vidíš, alebo je tam aj iná komunikácia? Lebo naozaj poznám veľa trénerov, ktorí povedia, že v živote by nešli trénovať ženy, hej, že je to ťažšie, ale poznám aj trénerov, ako môj otec, hej, ktorí by v živote nešli trénovať mužov. Takže to je určite, odjak živa som si asi vyberal ťažšie cesty. ale je to ťažšie a vidím to, tak ako som povedal hneď na začiatku. Viem, že veľa ľudí mi to vyčíta, ale ja viem rozdeliť, kedy je čas na kamarátstvo, kedy je čas na zabavu, kedy je čas na tréning. S tým problém nemám, čiže niekedy, keď to nevidím, sa na rovinu spýtam. S tým problém tiež nemám, čak sme len ľudia. V prvom rade snažím sa všetkým štiepovať stále, že hádaná je len šport. Niekedy my to površujeme až na neviem čo. Vždy je to šport a šport má byť hlavne o zábave. A hlavne v takejto dobe, keď nie je podporovaný finančne. To súhlasím. Do reprezentácie všimla som si teraz, spomínal si ten krátučký zraz, čo bude vo februári, taký ten spoznávací, pribudli aj nejaké nové mená, ktoré samozrejme nemusia byť súčasťou toho stabilného kádra, ale teda chce ich nový tréner vidieť. Už ste sa vystihli aj rozprávať s novým trénerom o zostave? To sa povedať, že od soboty sme v kontakte non-stop. Tá nominácia, ktorá vyšla, tá bola ešte, prišla do klubu ešte skôr, ako som vedel vôbec, že tam budem ako asistent. To je jedna vec. Druhá vec je ovplyvnená aj tým, že v podstate len 3 kluby, ešte vstupáva, máme voľno, alebo Dunajská Streda, tam hrá Pohár. Tento zraz bol ešte pôvodne naplánovaný, bol skôr, ako sa vedelo o tom, že či tam budeme môcť, alebo nebudeme môcť pozvať všetky hráčky. Čiže určite viem, že je to o tom, že tréner teraz chce vidieť čo najviac hráčok. To je to, na čo sme si sa pýtala na začiatku, na tú spoluprácu s mládeže. Že chce vidieť tam aj mladé hráčky, je tam väčšina hráčov, ktorých čaká ešte juniorské majstrovstvá sveta. Čiže dá sa povedať o spoznávanie hráčok a o spoznávanie aj nás navzájom ako trénerov o vzájomnej spolupráci, aby sme vedeli čo a ako ďalej. Peťo, aká je tvoja trénerská filozofia? Moja filozofia? Áno. V prvom rade to, čo som povedal. Stále sa snažím všetkým štiepiť to, že hádzaná je šport a šport sa má robiť pre zábavu. Filozofia je to, že nesnažím sa naháňať za výsledkami, snažím sa, aby sme vychovávali hráčky a tie výsledky sa potom dostavia. A snažím sa, aby keď niečo hráme, aby s tým bolo v prvom rade stotožné družstvo. Vyslovene, že nie je to o tom, že poviem to musíme alebo musíme, ja poviem, že navrhnem, ako by sme to mali robiť a my povedia, áno, ideme do toho alebo nie, neideme do toho. A čo sa týka tréningov, snažím sa zvýšiť objem. Ja som presvedčený o tom, že trpíme na to, že máme málo tréningov, bohužiaľ. Je taká doba, ale ten objem človek neoklame. Nikdy. Sama to vidíš, čo sa týka pri hre házanej. Momentálne ja to vidím na obranu a protiútok, hlavne na to, aby to bolo atraktívne. Keď si vezmem spätne, ešte keď som hrával, ja musím povedať, že mne sa veľmi páčila hra Prešova za čias Trtika. Oni vtedy hrali aktívnu obranu, behali, naháňali sa. Ja viem, že to tam bolo podmienené aj kadejakými prémiami a tak ďalej, ale bola to pekná hádzana aj v tej dobe, keď to hrali fakt. Ale vy hráte takú dopredu smerom, páči sa mi to, je to tam cítiť, ten tvoj rukopis. Čo ty ako tréner neznášaš na správaní hráčok? Čo ti vyložene vadí, keď niekto robí? Vyložene? No neviem. To skočíš niektorými otázkami. Každému človeku vadí, keď ty niečo povieš, tá hráčka sa otočí a mrmle si pod nos, tak ja by som povedať, jasné, že vadí mi, keď niečo vysvetlím alebo niečo upozorním, o 10 sekúnd sa to stane, ale s tým sa stretávajú asi všetci tréneri. Vadí mi, keď človek vezme timeout, povie si, čo máme hrať a my stratíme loptu bez toho, aby sme sa k tomu vôbec dostali. Takže to. Vadí mi, keď niekto nejde na doraz, ale s tým sa našťastie nestretávam momentálne. Aké vlastnosti by mala mať hráčka a ako by mala byť ona nastavená, ak chce napredovať? To je niečo na ten štýl, čo sme spomínali v úvode, že veľmi rýchlo sa vzdáva táto dnešná generácia. To použijem asi frázu môjho bývalého trénera Fera Šulca, on mal na to najlepšiu hlášku, on povedal, trénuj tak, aby si bol dnes lepšie, ako si bol včera. No to platí 100%.
To je perfektné. To je celé. To je základ vlastne všetkého a je to tak. U nás všali, alebo vyslovene už dievčatá sú naučené, niekedy boli zaskočené tým, že u mňa sa netrenuje za trest alebo za odmenu. U nás sa trénuje tak, aby sme sa zlepšovali. Čiže nikdy nečakajú, že po vyhratom zápase bude lážu plážou, alebo nečakajú to, že keď prehráme zápas, že prídem a ich ukameňujem. Proste je tréningový proces nejak nastavený a za tým ideme si. Je ten zahraničný angažmán, spomínali sme to v súvislosti s decembrovým šampionátom, keď som hodnotila jednotlivé zápasy s bývalými hráčkami reprezentácie, že teda z viacerých úst tam odznelo, že je veľmi dôležité, aby hráčka pôsobila na klubovej úrovni v kvalitnej súťaži a že teda ideál je na to asi ten zahraničný angažmán. Je teda naozaj podľa teba ten zahraničný angažmán v kvalitnej súťaži základný predpoklad na to rozvíjanie sa, keďže teda okrem náročnosti súťaže je tam aj faktor toho cudzieho prostredia, zvýšený tlak na samostatnosť, na tú psychickú odolnosť, že to musí vlastne mladý človek zvládnuť sám? Neviem, no úprimne poviem ti, nepočul som tie podcasty a tie hodnotenia a toto je vec, ktorú keď sa bavíme aj s trénermi, ja som v kontakte či už s Silviou Priklerovou alebo Janom Benedikom pravidelne. Trošku sme z toho tak zaskočení, že dosť často počujeme, ako sa na Slovensku trénuje zle, alebo aké sú zlé podmienky, treba poviem aj o šali. Bez toho, aby niekto niekedy prišiel pozrieť, ako vôbec trénujeme, aké sú tie podmienky. Ja s týmto nie som až tak veľmi stotožený. Áno, určite, keď je hráčka kvalitná a ide do kvalitného zahraničného družstva, samozrejme, že áno. Ale u nás strašne veľa mladých hráčov, teraz sa bavíme aj o chlapcov alebo o dievčat, sa naháňajú, niekde chcú ísť zvonku a ešte na Slovensku nedokázali nič. Ja si myslím naopak, že príliš skoro niektorí utekajú do nekvalitných družstiev. A som presvedčený o tom, že tak ako momentálne trénujú Michalovce, trénuje málo špičkových družstiev aj v zahraničí. To by sa museli dostať fakt do toho družstva. Som presvedčený o tom, že v šali majú študentky vytvorené najlepšie podmienky, aké môžu byť, keď chcú popri tom aj študovať. Lebo máme tu všetko, teraz sa nebavíme len o peniazoch, ale čo sa týka podmienok trénovania, neviem si predstaviť, že či sú niekde lepšie. Ja súhlasím, ako hovorím, keď sa niekto dostane do top klubu, do top ligy a tam hraje, nemá s tým problém. Ale sám som si to prešiel, keď je niekto do nižšej ligy a má v kádri 10 amatérov a sú tam traja profíci, tak väčšinou tie hráčky alebo hráči aj tak musia trénovať individuálne. Čiže v tom nejak nevidím až taký význam. V takýchto vyjadreniach by som išiel dosť opatrne. Ja si myslím napríklad teraz, keď prejdem u chlapcov, na tom dosť horí ŠKP Bratislava, vychovala strašne veľa mladých hazanárov, všetci chcú ísť do sveta, odídu do Rakúskej ligy a tam zase sú šťastní, že sú v zahraničí, lebo dostali pár eur navyše. Ale ja nevidím, že by sa potom vrátili z Rakúskej ligy nejaký hráč, ktorý by tu bol top hviezda. A tých hráčov a ten odliv je tam obrovský, tam neskutočný. Každoročne. No, to je vzhľadom na polohu Bratislavy. Ono, samozrejme, bavíme sa o tých fakt top tímoch a top ligách, lebo odísť len tak do zahraničia, to tiež nie je zahraničie ako zahraničie. Áno, a teraz keď sa pozrieme na Molku a pozrieme sa znova napríklad na naše družstvo, na šalu, pozrieme sa na slovenské hráčky v Michalovciach, tam sú mladé hráčky. Mladé. Čiže tie majú, áno, nech idú do sveta, ale majú čas. Nech tu hrajú 4-5 rokov, nech ukážu, že sú top hráčky a potom nech sa predajú do top družstva. Ale odísť teraz v mladom veku do, ja neviem, 2., 3. ligy, kde nebude mať ten objem tréningov alebo až tie podmienky takéto úžasné. Neviem. Ja som s tým 100% stotožený. Nemyslím si, že na Slovensku trénujeme zle. Bohužiaľ, tých klubov je málo. Bohužiaľ, áno, súhlasím s tým, že tá liga nie je kvalitná, ale tá liga má dve strany. To nie je kvalitná, keď tie hráčky a tie hráči non-stop počúvajú, ako majú ísť von, alebo idú von a zrazu sa tie sny rozplynú, lebo vonku to nie je až také úžasné, ak im to každý rozpráva. My, ak by sme sa mali porovnať so svetom, keďže sme hrali na decembrových majstrovstvách sveta, v čom musíme pridať najviac oproti tomu trendu? Ako som povedal, ja mám svoj pohľad na hádzanú, hovorím, neviem, či je správny alebo nie, a s týmto sme sa na šťastie stotožnili s novým trénerom, preto som na tú funkciu prikyvol. My musíme pridať v obrane, musíme byť aktívni. Musíme ísť von. Nemôžeme stať na šeske, si myslím, máme veľmi kvalitné brankárky, môžeme im viac pomôcť. Musíme dávať viacej ľahších gólov z protiútokov. Jasné, jednoducho sa to povie, ťažšie sa to spraví, lebo zase musím povedať, že aj tréner Streicher tvrdil to isté. Nehovorím, že to netvrdil. Čiže potrebujeme dávať viacej gólov, potrebujeme hru zrýchliť. Nie sme fyzicky tak silné družstvo, alebo nemáme tak fyzicky disponované hráčky, aby sme potom vedeli hrať 6-6. To je niekedy tak bušenie do steny. Kto ťa na majstrovstvách sveta najviac príjemne prekvapil? Bol niekto aj taký, kto nepríjemne? Vždy, keď mi dajú novinári otázku po zápase, keď hra šala, že ktorú hráčku pochválim, alebo keď prehráme, prvá otázka je, kto ma sklamal, že poviem, že nikdy nebudem chváliť individuality ani individuality. Je to kolektívny šport, čiže nebudem na takéto otázky, prepáč, odpovedať.
keď sa nedarí sa nám všetkým, všetci sme zodpovední. Keď sa darí, tak sa darí všetky. Aj keď je tam nejaká hráčka, ktorá by zahrala lepšie, zahra preto, lebo je úlohou družstva zistiť, ktorej hráčky sa v tom danom momente darí a využiť to. Inak odpovedal si ako väčšina trénerov, takže nič nové. Že nebudem vypichovať individuality, vážne. Väčšina z vás to povie. Tak v kolektívnych športov je to nebezpečné. Obzvlášť pri dievčatách, to ti musím povedať, že je to nebezpečné. Niekedy je to jasná škoda. To pri dievčatských, pri mládežnických kategóriách, keď jednu hráčku pochválíš, tak to družstva ju skôr zoželie, ako keby to malo naštartovať. Chápem, to mi je úplne jasné. Spomínal si, že máme kvalitné brankárky. Máme. Dá sa to povedať to isté aj o mužoch, keď si zoberieme reprezentáciu seniorskú. Čím to je, že na Slovensku dokážeme vychovať takých kvalitných brankárov a brankárky? Lebo tento post dlhodobo je pokrytý veľmi seriózne a veľmi konkurencieschopne. Môžeme si zase pasovať, tak poviem, že tak na hovno bránime, že tie brankárky to musia. No logiku to má. Ale zase nie. To určite nie. Neviem povedať, na to ti odpovedať. Ja si myslím, že aj na iných postoch máme kvalitu. Nechcem povedať, že brankárky vyslovene vyčnevajú nad inými postami. Vždycky to príde, že v určitej dobe je jeden post silnejší ako druhý. Bola doba nedávno, kde boli ľavé spojky top ešte za čas Katky Dubajovej. To bola adonárska legenda, takže predtým stredné spojky je to nejako. Že nám vyskočí nejaký post. Ale myslím si, že tí brankári a brankárky tak dlhodobo tak sú spolahliví, že môžeme sa spoliehať. Ale môže to mať súvisť s tou obranou. Keď si zoberiem aj mužov, aj ženy, tak máš pravdu. Naozaj, to bolo na odľahčenie. Jasné. Musíme pracovať na tom, aby boli potom všetky posty stadióny. My zaspomíname, ako sme to robili s brankárkami a s brankármi a pôjdeme na to aj na ostatné posty. To je dobrý motivačný faktor. Peťo, na konci každého podcastu dávam vždy otázku, že aký má ten respondent nesplnený sen. Máš nejaký ty taký nesplnený sen, ktorý by si určite chcel raz splniť? Ja priviesť titul naspäť do Šala. No, to nie je vôbec nereálne. Dá sa povedať. Som povedal aj, stále to tvrdím, tento káder, čo máme v Šali, je vynikajúci. Čo momentálne v Šali je. Budem rád, keď dostane čo najdlhšie pokope. A verím, že s týmto káder môžeme bojovať o titul. Ďakujem veľmi pekne, že si našiel čas. Budem držať určite silno palce. No a hádam teda, sa ti ten sen aj splní. Nehovorím, že v tejto sezóne, ale ešte vzhľadom na tvoju poctivú robotu a trpezlivú, tak raz určite. Budem ti určite veľmi silno držať palce. Ďakujem krásne. Ďakujem pekne. Pekný deň prajem.